pekné víťazstvo 4-1, v podstate bolo už po polčase viac menej rozhodnuté, ako si videl tý zápas. Určite áno, pekný výsledok pre nás, možno škoda toho koncu, že sme dostali ten gól, 34-0 by bolo krajšie, ale nesmieme vypúšťať ten koniec. Ja zasa stavu 4-0, proste nesmieme to vypustiť. Konečne sme si potom prvom polčase spravili, nechcem povedať, že pohodový zápas, ale taký ľahší zápas by som povedal. Samozrejme, nechceli sme do tej druhej polovičky s tým, že to nejak vypustíme. Chceli sme hrať ďalej, byť aktívni a potom sme ešte predali ten štvrtý gól, takže super. Tie zasekávačky ti nejak idú v poslednom čase, Pavš? Tak, niekedy to situácia vyžaduje, takže zase keď vidím, že sa to dá spraviť a že je to v tom danom momente správne, tak to urobím. Presne, čo sa týka nejakej efektivity v koncovke, tak to bol presný opak ako v Michalovciach. Tam sme mali kopec šanci a nevedeli sme dať gól. Potom našťastie Kuco strelil ten gól víťazný. A dneska paradoxne z väčšiny šanci, čo sme mali, sme dali gól, alebo či už tá penálta, hej, a potom gól, to je jedno. Ale boli sme efektívni a to je to, čo chceme, lebo povedzme si pravdu, že nie v každý zápas sme proste efektívne, nedávame toľko gólov, tak som rád, že konečne zase sme sa teraz rozstrelali a hlavne pred tak dôležitým zápasom, ako je vo štvrtok. Spomenul si Kuca, ten tretí zápas, za sebou tretí gól, takže je cítiť tá jeho pomoc na ihrisku, že teda aj tie čísla momentálne má výborné? Určite áno, ja som hlavne veľmi rád aj za ňo, že možno po tom takom ťažšom začiatku, keď sa možno nevedel úplne do toho dostať, tak konečne aj na tom ihrisku mi príde taký istejší aj s loptou a myslím si, že hlavne tie góly mu k tomu pomohli, takže veľmi sa z neho teším.